Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Maturity v mobile. Dnes si spolu preberieme tému klasicizmus. Tak, poďme na to. Maturitu v mobile ti prinášajú Mobil Online, Samsung a Banskobystrický samosprávny kraj. Priatelia, keď sa celá Európa kochala v baroku, Francúzsko sa stalo kolískou nového umeleckého smeru – klasicizmu. V druhej polovici 17. storočia tam neobmedzene vládol kráľ Slnko Ľudovít 14. Hovoril, ja som kráľ, ja som zákon, ja som Francúzsko. Žil luxusný život na svojom dvore vo Versailles. Ľudovít 14. neholdoval pokorne poslúchať pápeža a cirkev. V kultúre a umení sa za jeho vlády viac prejavil vplyv renesancie antiky. Na tieto vzory nadviazal klasicizmus, ktorý sa po ústupe baroka rozšíril do Európy. Skôr než si o ňom povieme viac, musíme si niečo ujasniť. Sú dva podobné pojmy, klasika a klasicizmus. Klasika to sú umelecké diela, ktoré majú nadčasovú platnosť a sú vždy aktuálne. Ich autori sú klasici. Klasicizmus je umelecký smer 17. a 18. storočia a jeho predstavitelia budú klasicisti. Ako si najrýchlejšie zapamätať charakteristiku klasicizmu? 4P. Prísnosť, presnosť, pravidelnosť a pravdivosť. Platilo to v architektúre aj literatúre. Prísne pravidlá, presné formy, šablóny, určité prvky sa pravidelne opakovali. Aj počet okien na budove, aj schéma rímu v básni. No a pravdivosť? Pravda je to, čo je rozumné, rozumom zdôvodniteľné. Filozofickým východiskom klasicizmu je racionalizmus. Rátio rovná sa rozum. Poznáme to. Myslím, teda som. S racionalizmom úzko súviselo osvietenstvo. Bolo to hnutie svetonázor, ktorý úplne odmietol stredoveké blúdy, tmárstvo, upaľovanie čarodejníc. Zvíťazil zdravý rozum, myslenie, skúsenosť a výskum. Spomínate si na meno Denis Diderot? Áno, ten, čo obdivoval Matia Bela. No tak tento Diderot dal vo Francúzsku dokopy skvelú partiu mysliteľov, asi 150. A tí spísali všetky v tej dobe známe poznatky a vedecké fakty. V polovici 18. storočia vznikla prvá encyklopédia na svete. 35 veľkých hrubých kníh, v ktorých bola všetka vtedajšia múdrosť. Títo filozofi tvrdili, že najlepším štátom je pre ľudí monarchia, samovláda na čele s múdrym, vzdelaným, osvieteným panovníkom. Volá sa to osvietenský absolutizmus. Literárny klasicizmus mal tiež 4P. Podrobne ich vysvetlil vo svojom diele Umenie básnické Nicolas Boileau. Vytvoril literárny kánon. Nie kanón, dielo, kánon, čiže súbor pravidiel. No a to, že forma literárneho diela bola dôležitejšia ako obsah, to sa volá formalizmus. V literatúre delíme klasicizmus na dve fázy. Osvietenský a vrcholný. Na Slovensku vrcholil osvietenský absolutizmus za vlády Márie Terézie a Jozefa II. Mária Terézia zaviedla povinnú školskú dochádzku. Viete, že autorom tejto reformy bol slovenský vzdelanec? Volali ho slovenský Sokrates, Adam František Kolár. Jozef II. V reformách pokračoval. Okrem iného zakladal generálne semináre v rôznych častiach svojej krajiny. Študovali v nich budúci katolícki kňazi, ktorí sa vzdelávali vo svojich materinských jazykoch, aby šírili kresťanstvo v ľudu zrozumiteľnej reči. Takýto generálny seminár pre Slovákov sa dodnes nachádza v areáli Bratislavského hradu, dnes známe Terezianum. Práve tam koncom 18. storočia študovali mladí teológovia, Bernolákovci. Bolo to obdobie, kedy sa začalo národné obrodenie, slovenská národnosť. V Hornom Uhorsku sa menila na novodobý národ. Spomínaná generácia dostala meno podľa prvého úspešného kodifikátora spisovnej slovenčiny Antona Bernoláka. Čo o ňom vieme? V roku 1787 uzákonil spisovnú slovenčinu na základe západoslovenských nárečí s fonetickým pravopisom Píš ako počuješ. K tomuto jazyku zostavil gramatiku, slovenská gramatika a vytvoril obdivuhodný prekladový slovník. Slovár slovenský, česko, latinsko, nemecko, uherský. Dokázal, že slovenčina je jazyk bohatý na slová, že všetko, čo sa povie po česky, nemecky, latinsky či maďarsky, sa dá krásne povedať aj po slovensky. Keby ste chceli ísť po stopách Antona Bernoláka, musíte začať na Oravskej priehrade. Bernolákovú rodnú dedinu Oravskú Slanicu zatopili vody priehrady, ale kostolík na vršku nad Slanicou vyčnieva z hladiny ako Slanický ostrov. Ako farár pôsobil Bernolák najdlhšie pod hradom Čeklís, v dnešnom Bernolákove a nakoniec v Nových zámkoch, kde je aj pochovaný. Najbližším spolupracovníkom Bernoláka bol Juraj Fándli.
dlhé roky farár na Háčine ďaleko Trnavy. Juraj po skorej smrti svojho otca vyrastal ako polosirota. Matka začala pracovať ako gazdina a kraviarka v Šaštínskom kláštore. To malo pre život malého Juraja veľký význam, lebo sa mu dostalo nielen dobrého teologického vzdelania, ale aj vedomosti z mimonáboženskej činnosti mníchov. Tí sa venovali poľnohospodárstvu a šľachtiteľstvu, včelárstvu, bylinkárstvu a liečiteľstvu. No samé užitočné veci. Keď sa potom Fandy stal farárom, rozhodol sa, že bude pre svojich farníkov, chudobných rolníkov, nielen duchovným pastierom, ale aj učiteľom a vychovávateľom, že bude robiť osvetu. Napísal vlastne prvú slovenskú poľnohospodársku encyklopédiu Pilný domajší a poľný hospodár o úhoroch a včelách, zelinkár, slovenský ovčár a iné. Možno práve preto, že poznal skutočný život v kláštoroch, bol zástancom jozefínskych reforiem, najmä tej o zrušení žobráckych reholí. To boli mnísi, ktorí žili v chudobe a žili vlastne len z toho, čo si vyžobrali od ľudí. A s tým Fandy nesúhlasil. Vyjadril to vo svojom diele Dôverná zmluva medzi mníchom a ďáblom. Privolal si však hnev svojich nadriadených a aj niektorých kolegov, medzi nimi aj Jozefa Ignáca Bajzu. Jozef Ignác Bajza bol tiež katolíckym kňazom, človekom mimoriadne vzdelaným, literárne činným a vraj aj dosť sarkastickým. Písal satíry a epigramy, teda vtipné dvojveršia, v ktorých kritizoval ľudské a spoločenské neduhy. Bajza je autorom prvého slovenského románu René Mládenca, príhody a skúsenosti. Je to pikareskný román. Hlavný hrdina René v prvej časti románu putuje z Benátok do Tripolisu so svojím priateľom Fan Stifútom. Nájde svoju stratenú sestru a rodičov. No hotová telenovela. Ale na druhej strane hotový cestovateľský bedeker. V druhej časti románu prišiel René na Slovensko. Bajza bol však pri opise pomerov taký kritický, že tlač druhého dielu bola pozastavená. No a ešte, aby som nezabudol, Bajza sa ešte pred Bernolákom pokúsil kodifikovať spisovnú slovenčinu. Bajzovčina sa ale pre svoju zložitosť neujala a to Bajza svojim kolegom Bernolákovcom zazlieval. Tento svojrázny teológ dožil svoj život ako kanonik v Bratislave. Je pochovaný v kapitulskej krypte domu svätého Martina. Z povedaného je nám jasné, že klasicistická literatúra tiež bola istým spôsobom dvojkoľajná. Pestovala vysoké žánre so slavnými a príležitostnými témami. Ódu, elégiu, epos, tragédiu. Pre nižšie vrstvy a najmä pre pobavenie vznikli nižšie žánre, ako je bájka, epigram alebo komédia. V každom prípade bol klasicizmus zlatým vekom drámy. Písali a hrali sa tragické drámy inšpirované antikou a Shakespeareom. Kočovné herecké skupiny zazdávali prednosť komédiám v národných ľudových jazykoch. Herci hrajú a publikum tlieska. Ako potulný herec a režisér sa živil aj Jean-Baptiste Poquelin, známy pod menom Molière. Dodnes sa hrávajú jeho hry Tartuf, Mizantrop, Mešťak šľachticom. Vy ste poznáte jeho mamonára Lakomca. Truhlica s peniazmi pre neho znamenala viac než čokoľvek iné, viac než šťastie jeho detí. No a hra Zdravý nemocný, počas ktorej Molière ako hlavný hrdina na javisku skutočne umrel. Predstavte si, herec, ktorý mal hrať scénu, akože umiera, skutočne umiera. A publikum tlieska a výska nad jeho výkonom. Z pohľadu mnohých hercov krásna Molierovská smrť. Odísť, keď príde ten čas divadelných dosiek za potlesku publika. No a na záver klasicizmu to najkrajšie, naše slovenské. Slovenský Homer, Ján Holý. Katolícky kňaz, mladý Bernolákovec, ktorý veľkú časť svojho života prežil na fare Maduniciach, kde pod starým dubom v háji Mlíč prekladal z antické literatúry ódy, elégie, selanky. Vďaka nemu sme ako jediní zo slovanských národov mali preložený Vergíliov epos Éneas. Už na týchto prekladoch Holý ukázal, že slovenčina je vyspelým kultúrnym jazykom. Ešte významnejšie tento fakt zarezonoval jeho pôvodných ódach, selankách a eposoch. Výnimočné sú tri jeho rozsiahle eposy. Svetopluk, Cyrilo Metodiáda a Sláv. Geniálne oživil dávne deje spod Tatier a tak významne prispel k pestovaniu nášho sebavedomia a národného povedomia na začiatku 19. storočia. Vo Veľkom kráľovstve Slovákov na Veľkej Morave sa predsa zrodilo prvé slovanské písmo. Naša reč sa rozliehala v kostoloch a chrámoch. Sme rovnocennými s ostatnými európskymi národmi.
Určite si podobizeň Holého pamätáte zo známeho obrazu. Starý, takmer slepý básnik a pred ním katolíckym kňazom v úctivom postoji traja mladí luteráni. Štúr, Hurban a Hodža. Prišli si pýtať požehnanie na kodifikáciu nového spisovného jazyka od slovenského Homéra, ktorého dielo bolo celé napísané Bernolákovčine. A on im požehnal. Veľký básnik dokázal svoju ľudskú veľkosť. Takže priatelia, sme na konci ďalšej témy a poďme si teraz spolu zopakovať tie najdôležitejšie informácie na našej tabuli. Ahojte!